pozor. Kým on si honí nad jej fotkou, tak ja som s ňou. Tak ako na letisku kontrola, sa špáram v jej zákute jak doktor. Tak ja ti môžem povedať, že vynechala alebo nechala v ten potok. Keď som odchádzal, tak vážne je to o tom, že chodím tam jak vodoinštalátor. Tam, kde je suché studne, ja pôsobím jak závlaha. A môžem ti povedať, robím to už od mladá. A že som koko, to sa povráva. Presne tak sa zhovára. Veľa ľudí vonku majú 20 hovarajú, ja keby mali 80 ako Marika. Hovorí kyzelky, že včera piekla bublaninu. No ja ti môžem povedať, že presne tak asi inú som mal cestu. A inú nevestu tvoju som ti povedal ešte pred svadbou, aby si neurobil chybu. Že prosím ťa, pozri si to video a nazumuješ si detail. Lebo presne tak, ja som si to nepamätal. No ona sa mi priznala: ty kokot, však zajtra mám svadbu, čo som to včera s tebou robila. Ti jebe, však moja mama to fakt natočila a tebe vymazala šimel porno z mobilu. Chcel si byť žrebec a chcel si kobilu. No počúvaj Sensei alebo El Condora a ten flow si zamiluj. Zamilovala si flow, zamilovala si malého Gašpara, ktorý stál sa, vieš čo, ona neprestala. A keby bol taký malý, tak by asi nepíšťala. Lebo presne tak tá moja píšťala, tá moja hole povedala: poďme chlapci, ktorý ste a ktorý ide prvý. Ja ti môžem povedať, že ty tvoje listy ja potrebujem iba slovami a tvoje šišky spalujem v tom bongu. Ja som tá bublinka, čo sičí bubble, sičí bubble a tvoju babu dám ti radu, vyjeb z ruky maga, jebni tam bagetu. Vyjeb z ruky maga, jebni tam bagetu, stačí udoriť na za tu lepší flow, mal že vinetu. El Condor je stále tu, ja som vieš čo, ja som černý sup. A to znamená, že som vieš čo, bratranec rumbu, raka, veľkej vrany. Lebo ja ti môžem povedať, že ja som odhodlaný. A z ktorej strany sa to na teba šíri, vážne ani nevieš, ja som sniper, čo na teba mierí. A presne tak v revolveri mám viacej slov ako v mojej papuli, alebo naopak jak pako. Ti môžem povedať, že ja nenosím sako je ten flow. A ja ti môžem povedať, že ona lajkuje ten show, lajkuje tu show. Nerobím to fakt bez a pre. Tak je show, bez retušov, je to iba show. El Condor, RBV, no master, žiadne efekty, freestyle, nič neprichystané. Dobre, posledný na dneska. Ďakujem všetkým, čo za včerajšok dali toľko lajkov a sledovaní. Závrieť môžu pustiť musia ZMPM, Sensei, RBV. Free všetci fellas.